skutočne je veľmi vzácne, že národu niekedy treba dať tie hry, že? Pán prezident, môžem vás na chvíľočku? Ďakujem pekne, nesúvisí so témou. Či neuvažujete nad tým, že sa ospravedlníte pani premiérke za tie slova útorňajšie? Nech sa ospravedlní ten, kto to vidí. Ďakujeme. Ten, kto to vymyslel. Pán Krstiteľ. On to vymyslel, čiže pán prezident nepovedal tieto slova? Manžel rád žartuje a sú to také mužské žarty, trošku také, jak sa hovorí, kanadské žartiky. Myslím si, že pri športe sa to dá zniesť. Ja som sa s tým celkom nestotožnila, ale robí to aj mne, robí to mnohým známym a ako muž to pokladá zábavné. Pán Trubač, čo to znamená, že pán Krstiteľ klame? Nie. Myslíte si, že je to vhodné pani premiérke hovoriť takéto veci? Bolo to na športe, bolo to v takom športovom ošiali, bych povedala. Myslím si, že netreba z toho robiť žiadne vážne závery. Neželám si, aby ste ma nakrúcali, keď sa som nedohodnete dopredu. Ale vy ste hovorca pána prezidenta. Som hovorca, ale mám svoj názor a môžem ho vyjadriť. Nedržte mi tú kameru, prosím vás. Nebudem ju držať. Tak ju pustite. Ona to ako žart nepochopila. Ja myslím, že pani premiérka možno to pochopila, len jej okolie nie.